Vtedy sa tak skľudnia alebo nie sú vyrušované, atakované ľuďmi. Mimosezónne obdobie využívajú v Tatrách aj na pravidelnú údržbu lanoviek. Od dnešného dňa je v údržbe lanovka na Štrbskom plese, ktorá bude v premávke najbližšie až cez víkend. Pozemná lanová dráha na Hrebienok je v odstávke prakticky až do 14. novembra. Od 15. novembra bude potom jazdiť spolu s otvorením Tatranského ľadového domu. Tento termín je spojený aj s otvorením zimnej turistickej sezóny. Miriam Hozová, Slovenská televízia. Z prehľadu dnešných udalostí je to všetko. Želáme príjemný večer v spoločnosti Slovenskej televízie. Dovidenia. Prajem vám pekný večer. Za normálny tlak vzduchu sa v našich zemepisných šírkach považuje hodnota 1013 hektopaskalov. V ostatných dňoch až týždňoch je však podstatne vyšší. Dosahuje hodnoty okolo 1030 hektopaskalov. Ide o vysoké hodnoty. Nečudo, veď počasie nad našim územím už od polovice októbra určuje tlaková výš. Je rozsiahla, rozprestiera sa nad veľkou časťou Európy. Nadobúda postupne blokujúci charakter. Zotrváva dlho na jednom a tom istom mieste. Dôsledkom toho sa niektoré cyklóny nemôžu alebo nemohli presúvať. Pokiaľ anticyklóna zotrvá na svojom mieste, ako táto spomínaná, pretrváva suché počasie. Ale ak sa to stane cyklóne, tak niekoľkodňové dažde môžu narobiť veľké starosti. My sme si ich zažili v septembri a Španieli v týchto dňoch. Počas celého týždňa sa poveternostná situácia výrazne nezmení. Stredná Európa bude naďalej pod vplyvom tlakovej výše. Nie len v prízemnej vrstve, ale aj vo výške sa bude nad našou oblasťou udržiavať vyšší atmosférický tlak. Dnešné ráno bolo takmer všade mrazivé. Len svahové polohy vybraných pohorí mali do rána teplotu nad nulou. Na juhozápadnom Slovensku sa potešili, že mráz konečne vyhubil komáre. Cez deň prevládalo slnečné počasie. Akurát v Žilinskom kraji a na východe sa vyskytovala frontálna oblačnosť, ojedinele spojená aj s mrholením alebo slabým občasným dažďom. Bolo tam chladno, 3 až 9 stupňov. Na ostatnom území vystúpila teplota až do 15. Najteplejšie bolo v Tesárskych Mlyňanoch v okrese Zlaté Moravce. Fúkal slabý až mierny, prevažne severný vietor.